Môžeme opraviť auto, keď povieme, motor neexistuje? Alebo motora sa nebudeme dotýkať? No, to bude ťažké, čo? A môžeme opraviť ľudskú psychiku, môžeme pochopiť ľudské vzťahy, keď povieme, duša neexistuje, minulé budúce životy neexistujú, čakry neexistujú, svet duchov a tieňov neexistuje. Počet ľudí, ktorí má psychické problémy, stále narastá a vyzerá to tak, že nie sú žiadne riešenia, pritom je riešení dostatok. Ale treba sa na vec pozrieť z iného uhlu pohľadu. Prečo hľadáme partnera? V skutočnosti naša duša túži po večnosti, po Bohu. A táto túžba po Bohu sa odráža alebo je nesprávne prekladaná našim egom ako túžba po partnerovi. To ešte neznamená, že partnera nemáte alebo nemáte chcieť. Kľudne môžete mať partnera, kľudne môžete mať deti, všetko, ale ide o to, neočakávajte od toho partnera alebo partnerky naplnenie. Pretože inak sa dostávame do situácie, že jeden očakáva od druhého, že ho druhý urobí šťastný a ten druhý očakáva od prvého, že ho urobí šťastný. No už nemôže to dobre dopadnúť. Keď ale sa človek začne dotýkať svojej duše, začína nachádzať šťastie sám v sebe. V dotyku s nekonečnom sám v sebe. A keďže sa dotýka nekonečné sám v sebe, tak začína byť zaujímavé pre toho druhého. To znamená, ako keď horiace drevo sa dostane k inému drevu, začne takisto horieť. Poviem tu príbeh jedného klienta, ktorý prebehol tiež rôznymi štádiami aj depresie, aj vzťahov. Najskôr sa ten klient prihlásil kvôli tomu, že vzťah dlho nemal, alebo teda jeho vzťahy nefungovali. To znamená, stále sa s niekým zoznámil a nebolo to ono. Z nejakého dôvodu sa tie veci rozpadali. Keď som sa pozeral na to, prečo to tak je, zistil som, že v podstate ten človek sa až príliš stará. To znamená, on stále sa snaží toho druhého urobiť šťastným a svoje šťastie odvodzuje od toho druhého. A samozrejme, to je na toho druhého veľa a začína cúvať. To znamená, znova začali sme s audioknižkami, duchovnými audioknižkami, začali sme s meditáciami, keďže mal už depresiu aj s určitými doplnkami výživy a so starostlivosťou o jeho zdravie. Znova, ak niekto potrebuje ísť k psychiatrovi, psychologovi, prosím, choďte. Ja nehovorím, že nemáte ísť k psychiatrovi alebo psychologovi. Keď niekto chorý, lekár, tu ide len o to, že sú veci, kde vám lekár, zubar alebo psychológ nepovie alebo nepomôže. A o tieto veci sa musíte postarať vy. A to je práve duchovný rozvoj. Začal chlapík na sebe pracovať, uvoľnil sa, prestal tak neustále ako keby tlačiť na pílu vo vzťahoch, sústredil sa viacej na svoj rozvoj a našiel tú svoju správnu a rozlúčili sme sa na začiatok. Ja už som myslel, že o ňom viacej počuť nebudem, ale o pol roka sa znova ozval. Ten jeho super puper vzťah sa zrazu začal rozpadať. Prečo? Presťahoval sa do druhého mesta, tam nenašiel dobrú prácu, to znamená finančné problémy. S finančnými problémami znova začali jeho psychické problémy. Tým, že mal vzťah, tak si myslel, ja už teraz nepotrebujem meditovať, nepotrebujem čítať, čo však všetko je. Začal viacej od nej očakávať, že ona ho podporí, ona vyrieši jeho problémy, ona mu pomôže a samozrejme ona sa začala sťahovať preč a preč. A keď sa zoznámili, nejakým spôsobom sa chcela rozvádzať. Takže zrazu tá žena odložila rozvod a posunula ho na druhú koľaj a ja som mu povedala, že OK, ja s tebou nechcem byť. Na čo padol ešte do hlbšej depresie. OK, znova sa prihlásil a znova som povedal, OK, ty nemôžeš prestať čítaním, počúvaním duchovnej literatúry. Zvlášť, keď máš depresiu. Takže znova sme začali s nejakými doplnkami výživy. Tu sú nejaké web stránky, kde sú nejaké rady, čo môžete robiť. Znova sme začali s čítaním, počúvaním duchovnej literatúry. S tým, že samozrejme, keď má človek depresiu, to počúvanie duchovnej literatúry je lepšie. Veľa ľudí mi hovorí, ale to nemá zmysel, pretože keď ten človek je v depresii, v ťažkej depresii, tak sa nevie sústrediť. Áno, to je pravda. Ale tu nejde o to, aby sa ten človek krčovito sústredil či už v meditácii, alebo na tú duchovnú audioknižku. Tu ide o to, že tá meditácia, alebo ešte lepšie tá duchovná audioknižka v podstate dáva pozitívnu duchovnú informáciu, ktorá mení štruktúru jeho myslenia, ako keby prebije to negatívne myslenie. To znamená, čím viac je človek v depresii, tým viacej potrebuje nejakú dobrú duchovnú audioknižku, ako napríklad Šťastnejší než Boh, Eckhart Tolle Sila prítomného okamžiku, Šlabikár šťastia, znova bude to web stránka, kde je toho viacej. Problém ale bol, že tentokrát si ten chlapík nechcel dať povedať. Povedal, ja nemôžem, lebo. Až keď ona príde, až keď potom ja môžem začať, potom ja budem robiť. Ja som povedal, to tak nefunguje.
Hej. Ty musíš byť najskôr v pohode, pretože ak to neurobíš, ona tak či tak odíde od svojho muža, ona už svojou myslou je tak či tak niekde preč, ale ona odíde k niekomu inému, ona nepôjde k tebe. Na tom povedal, že tak to určite není, on ju veľmi dobre pozná, bla bla bla. O pár mesiacov sa stalo presne to. Hej, to znamená, ona od toho muža v skutku odišla, ale odišla k niekomu inému. A potom samozrejme situácia eskalovala s tým, že mi zavolal, že on sa ide obesiť. Povedal, OK, v tom prípade volám políciu, ale myslím si, že lepšie ako aby sa mal obesiť je, aby si konečne začal robiť, čo ti hovorím. Hej, to znamená, pusti sa do počúvania duchovnej literatúry, pusti sa do meditácie, postaraj sa o tvoju psychiku, ak potrebuješ psychiatra, ideš k psychiatrovi, berieš tabletky, plus berieš nejaké doplnky výživy, hej, napríklad CBD olej, B vitamín, magnézium a tak ďalej, kopec vecí, ktoré sa dá robiť, ktoré podporia to, aby človek mal lepšiu náladu. Potom si rozmyslel, že teda bude spolupracovať, hej, a samozrejme to dobre skončilo. Znova to trvalo nejaký čas, pretože kým tá ženská sa rozišla, hej, a kým on znova nadobudol určitú sebadôveru, tak to trvalo. Ale ako náhle to tak bolo a cítil som, že je energeticky niekde inde, povedal som, OK, teraz to potrebujeme urýchliť a to urýchlime tak, že pôjdeš na jogu. Prečo? Hej? Pretože pokiaľ ty si tak krčovito na ňu sústredený, nebude to fungovať. Tá ženská musí vidieť, že ty máš aj iné opcie. To znamená, ty sa musíš vo svojej hlave vzdať, že to takto musí byť a nejako inak. Hej, tak sa chlapík so škrípajúcimi zubami veľmi nerád, ale predsa na tú jogu išiel a v skutku tam stretol pár zaujímavých kočiek, s ktorými nič nechcel mať, ale tie kočky tým, že sa okolo neho motali, tak ženská v skutku začala byť žiarlivá a nakoniec odišla k nemu. Takže nakoniec všetko dobre dopadlo, ale malo to veľa peripetí a chvíľku to trvalo, samozrejme, kým sa situácia vyriešila a kým ten človek vyšiel z depresie. To znamená, ak chceme liečiť depresiu, ale je podstatné, aby sme sa začali dotýkať svoje duše a tam hľadali našu oporu a šťastie. Nie v tom, čo sa deje alebo nedeje. Nič a nikto nás nemôže urobiť šťastným. To je to, čo je podstatné. Tie vzťahy začínajú fungovať vtedy, ak ja som ten, kto šťastie našiel a to šťastie dáva. A nie ten, kto očakáva, že mi to šťastie dajú. To je problém väčšiny vzťahov. Hej? Žena si myslí, že muž ju naplní a dieťa ju naplní a muž si myslí, že tá žena ho spasí a naplní a uchlácholí a čo? A nič. Hej. Zrazu má to tvrdá realita a situácia je ešte horšia. A potom si myslia, to nie je ten správny partner. Nie, ten prístup je nesprávny. Nikto a nič nás nemôže urobiť šťastným. To neznamená, že my si nemáme prijať. Môžete si prijať hocičo, ale nepotrebujte nič. To je to, čo je podstatné. Samozrejme sú tu ešte aj iné veci, ktoré ovplyvňujú naše zdravie, ako je napríklad zmena klímy a tým pádom aj zmena magnetického pola. Tuto je tiež odkaz na veľmi zaujímavý dokument, ktorý si môžete prečítať. Čo to ale znamená? Znamená to, že ešte viacej sa potrebujeme venovať svojmu duchovnému rozvoju, pretože z toho duchovného sveta prichádza extra energia a ešte viac sa potrebujeme venovať aj nejakým tým doplnkám výživy alebo si trošku oddychnúť, napriek tomu, že tá situácia si vyžaduje stále viac a viac akcie z našej strany, ale ide o to, aby sme agovali správne, s nadhľadom, v kľude. Podstatné, ak má niekto akútnu fázu depresie, meditujte, počúvajte duchovné audioknižky, postarajte sa o svoje zdravie, pozrite si na stránkach, či nemôžete použiť nejaký čajík alebo niečo na to, aby vám bolo lepšie. Ak sa niekomu zdá, že počúvanie duchovnej pozitívnej literatúry je príliš nevedecké, tak tuto sú knižky od Davida Burnsa. To je veľmi známy psychológ americký, teraz je to jedna v nemčine. V slovenčine je Cítiť sa dobre a cítiť sa dobre s druhými. Táto knižka, žiaľ, som ju v slovenčine nevidel, takže žiaľ len v angličtine. Takže veľmi dobrá knižka, kto vie po anglicky. Ale je to ťažšie čítanie, lebo predsa to písal psychológ, ktorý má tituly pred menami za menami. A on sám v tejto knižke píše, že už čítanie jeho predchádzajúcej knižky pomáhalo ľuďom dostať sa z depresie. Takže to nie je nejaká nevedecká teória, ale niečo, čo som ja v podstate ako keby spontánne našiel cez prax a je to potvrdené týmto psychológom. Čím viacej budeme osedlávať naše ego, čím viacej ono bude slúžiť nám, to znamená, čím viacej myšlienok nám bude užitočných, ktoré sú v našej hlave, a čím menej pozornosti a emócie budeme dávať myšlienkam, ktoré nie sú užitočné, tým šťastnejší budeme. Znova odkaz
teraz na techniku Matrix mi hovorí, že a na náš denník, tento denník a technika Matrix mi hovorí, že sú veľmi silné techniky na to, aby sa človek zbavil depresie, to znamená, aby odstúpil od tých negatívnych myšlienkových fóriem a sústredil sa svojou pozornosťou na to pozitívne. Okay? Tým, že to človek píše, je to veľmi signál pre podvedomie na to, aby človek išiel tým správnym smerom. Ak sa vám naše video páčilo, dole budú linky na ďalšie, dúfam pre vás zaujímavé videá a prajem všetko naj. Čau.